Amerike sú veru celkom iné Vianoce, snehuliaka nikde vôbec nepoznajú. Nachádzame sa na škole, základnej umeleckej škole, ktorá má ku podivu 60 rokov. Práve v tomto roku ich oslavujeme. Nie je to malá škola. My hovoríme, že to je taká naša akurát, taká rodinná. Táto škola je o veľmi blízkom kontakte s dieťaťom alebo so žiakom, lebo hovoríme o žiakoch od 5 do 30 rokov približne. Sme bežná základná umelecká škola, ktorá vytvorila priestor, aby deti so špeciálnymi potrebami mohli sem prísť. A mali to prostredie vytvorené tak, aby tu mohli fungovať v zmysle učebných plánov, učebných osnov, v zmysle obsahu učiva, dostať vysvedčenia, aby mali z toho proste aj taký ten zaškolovací, celý výstupný efekt. Pod veľkým baobabom snívam a často husle pritom mám. Kedy som v podstate vlastne prišla do funkcie riaditeľky školy, som sa stretla s kolegyňou, ktorá sa vrátila z materskej dovolenky. A veľmi ma zaujalo, že je absolventkou nielen konzervatória odboru husle, ale aj špeciálnej pedagogiky a špeciálnej hudobnej výchovy. To znamená, že ako huslistka som študovala vysokú školu špeciálnu pedagogiku. Pracovala som už na hudobnej škole, to znamená, že som vlastne spájala pri tom štúdiu tie možnosti, ktoré dáva štúdium pre deti na základnej umeleckej škole, s tým, čo som videla a čo sme sa učili na špeciálnej pedagogike na výške. Počkaj, pozlatičko, len sa postav stojanu tak, aby si videl. Nie, takto, aby som ja na teba videla, ty, aby si videl noty. Pekne hore. Dobre, priprav si ručky, netlač palčekov, lebo potom bude faul. Už som vedela, že aj tie základné špeciálne školy sú plné detí, ktoré sú talentované. Možno, že toto bol ten prvý moment, že prečo to celé vzniklo, celý ten nápad, že prečo sa základná umelecká škola nedokáže popasovať so svojím prostredím natoľko, aby mohla prijať nielen jedno, dve, ale trebárs aj viacej detí so špeciálnymi potrebami. A keďže sme zrejme boli naladení na rovnakej strune, tak prišiel nápad. Urobiť niečo aj pre tieto deti. On je na to zvyknutý, tam mu nikto nepomôže na javisku. Tak ja mám rolu Simbu. To je chlapec, ktorý žije v Afrike v pralese. Ja už som absolvent. Momentálne navštevujem druhý ročník cirkevného konzervatória v Bratislave v Petržalke, ale zavolali ma do tohto muzikálu ako hostia. Teraz máme súbor, až potom budeme mať. Ja, že si dala zmenu programu. Teraz vám predstavujeme kolegu, ktorý to všetko spískal, navrhol, nahral a nacvičil s deťmi. Toto je veľmi dôležitá osoba, lebo komplet všetky kostýmy, ktoré sú vyrobené v tejto dielni touto pani. Pani Želko. Opice hovorí. Tá naša snaha je, aby, viete, nie aby sa tie postihnuté integrovali medzi tie zdravé, ale aby sa tie zdravé integrovali medzi tie postihnuté. Hej? Pretože si myslím, že tie decká, práve tá špeciálka dokáže niekedy vychovať tie zdravé deti viac ako rodičia. Dnešná šmička je trošku taká bláznivá, lebo sme mali prvýkrát kostýmy, tak samozrejme decka to trošku naštartovalo k takému nejakému eufórii, takže trošku disciplína bola tak trošku horšia.
Spívajte všetci. Skokám som, výborný skokám. Deti sú deti. Je hlúposť rozdeľovať deti na veľké, malé, choré, zdravé, čierne, biele. Proste deti sú deti a každé má nejaké svoje návyky. Výborne, a teraz sa pekne nadýchneme a urobíme vláčik, hej? Poď, nádych a ideme. Poriadne, brúško papalo, musí sa rozhýbať, že? Ale ramienka, Linduška, hej, stále ramienka. Takže keď sa dostaneme nejaké dieťa, zistíme, aké má návyky, ono zistí, aké ja ako pedagóg mám návyky a začneme spolu komunikovať a rešpektovať sa. A hľadať postup, ako rozvíjať ten jeho talent. Výborne, poď. Tam veľkú prácu robia rodičia. Žiadne stratégie na ňu nemám, beriem ju ako ostatné deti. Rodičia sa jej venujú, z hodiny na hodinu chodí pripravená, takže stávame ďalej a ďalej. A my to máme aj v kalendári, čo tam máme napísané? Haló! Čo máme napísané? Oslava, Linduška. Takže, Linduška, ja ti prajem všetko najlepšie, veľa zdravia, aby si krásne spievala. Dobre, aby sa ti v škole darilo. Páči sa. A toto sme si mali spolu vypiť. Páči. Dobre. Linduška poďakovala? Ďakujem. No, Renátke poďakujem. Ďakujem. Hudba vždy človeka povznáša, nech už ide o akéhokoľvek človeka, s akýmikoľvek schopnosťami, vždy sa prispôsobí pedagóg potrebám dieťaťa, lebo každé dieťa je iné a každé dieťa vyžaduje inú pozornosť, iný prístup. Jednoducho povedané, sme všetci individuality. No. Ako zahrá, že Antoš skočí Gabike na plece? Antoš skočí komu na plece? Hop, Gabike. Presne tak. A teraz skús, ako Antoš skočí Ferovi na plece. To by ma zaujímalo. Ako to bude? sa bude štvať. Nebude sa. Fero je tiež taký veselý človek, ako sme my. A Antoš skočí. Určite aj detičky, ktoré majú nejaký mentálny problém, treba sú aktívne viac alebo menej, majú problémy s učením. Určite tá hlavička to pomôže, tá koncentrácia a ten rozvoj vlastne aj na tie iné strany trošku. Dlhý had. Tak. Plazí sa. No, dobre. Dobrý nápad. Ešte. Dobre. Počúvaj, to je hadisko velikánsky, super. A ešte posledný. No. Tak. No fajn, no tak dobre, to bolo vynikajúci dlhý had. Hudba nás všetkých spája, to je na nej to krásne a dáva aj nám veľkým, aj nám hrajúcim, aj nám pedagógom veľa. A my sa to snažíme dávať tým deťom a dávať to všetkým deťom. Tak, aby sa na tých hodinách cítili dobre a aby pre nich tá hudba bola potešenie alebo otvorenie istých dvier trošku do sveta fantázie. Ide sa po krokoch veľmi malých, im adekvátnych, ale po tých krokoch sa ide. A za tých pár rokov, čo na tejto škole učím, som mala možnosť vidieť už mnoho žiakov. Niečo málo z nich som aj učila, niektorých som korepetovala, niektorých som videla na koncertoch. A tie pokroky, ktoré sa s nimi dajú dosiahnuť, sú úplne neuveriteľné. Aj pri klavírnej hre. Keď som videla na začiatku autistických chlapcov, ktorí mali veľké problémy s koordináciou rúk a veľké problémy so sústredením. A je to úplne úžasné, keď človek vidí týchto chlapcov, ako sú vyrastení už teraz pubertiaci po 5-6 rokoch a oni sú schopní zahrať proste nejakú skladbu úplne bez problémov. Miera talentu je presne tak rozložená ako u bežnej populácie. Sú deti, ktoré sú viacej talentované, ktoré sú menej talentované a na to slúžia presne prijímačky. Tak to sa tam takisto dá zistiť, nakoľko je dieťa schopné toho vzdelávania, pretože sme na pôde školy, my nemáme priestor na terapie.
taká duchovná reč, by som povedala, že je hudba. Taká pominuteľná, ale keď ju človek tvorí, momentálne má veľkú silu a moc a vie človeka tak očistiť z toho dnešného života, alebo ako by som povedala aj od problémov troška odbremeniť vlastne, tak oslobodzuje hudba. To jej dušičky až tak nevidím, aj keď som vlastne mama, ale vidím radosť na nej. Ja si myslím, že odráža sa to určite aj inde, aj na jej štúdiu vlastne v škole. Vždy to budem tvrdiť, že keď aj dáte dieťaťu trošku záťaž, v dobrom slova zmysle, že sa otvorí ten obzor viac a spolupracuje na iných úrovniach potom trošku to dieťa. Nemusí sa k tomu každý odhodlať. O to viacej, že na tých základných umeleckých školách nie každý pedagóg je špeciálny pedagóg. Čiže tá výzva nesie zo sebou aj zodpovednosť. Každý sa môže opýtať, a čo keď sa to dieťa začne prejavovať tak, že ja nebudem to vedieť vyriešiť a poškodím ho. Celý priestor. Nemám problém s takýmito deťmi zobrať, absolútne žiadny, ale musia vedieť, že pokiaľ by niečo zlyhalo alebo to nešlo, tak buď to dieťa skončí, alebo proste ja sama ako pedagóg by som od toho odstúpila. Takže vlastne tieto veci sú veci, na ktoré sme sa pripravovali a či k nej špeciálne pristupujem, možno práve preto je tu Kristýnka taká šťastná, lebo sa k nej nepristupuje špeciálne. Absolútne proste nie je nejak, že teraz všetci chcete, lebo Kristýnke to musím vysvetliť a teraz všetci v pozor, lebo Kristýnka nechápe. Nie. Proste toto je najväčšia chyba, čo sa robí pri týchto deťoch, že si všetci myslia proste, že ju musia všetci ofúkovať a držať za ručku, alebo proste asi má všetkých 5 pokope. To je najväčšia hlúposť. Tieto decká sú spontánne, sú priame, sú to decká, ktoré vám nezaklamú do očí a to je na nich to čarovné. A proste určite posledné, čo tieto deti potrebujú, je lútosť. Na balet ideme, kde je zo školy práve idem a potom Sara ma odveze na balet a ja som išla už hore sama s chodami a proste, že si vybrali, že tí dievčatá už prišli, už na mňa čakali po angličtine, po hudobnej a po čítaní ideme na balet a potom idem domov. My sa pozeráme ako rodičia skôr dopredu, nie dozadu. Samozrejme sledujeme tie trendy aj vo svete, ako je Fínsko, Norsko, Rakúsko, Spojené štáty, Veľká Británia a snažíme sa pomalými krôčikmi aj my, rodičia, vplývať na to, aby to povedomie o tom, že deti s postihnutím majú svoje miesto v bežnom živote medzi zdravými kamarátmi, spolužiakmi, tak aby toto nejakým postupným časom nabralo takú samozrejmú rovinu a boli tie deti príjmané so všetkou ústretovosťou a láskou a prijatím do bežného života.